Milé dámy, ktorá z nás by nechcela mať pekný zadok, čo? Ukážem vám veľmi dobrý účinný cvik. Viete si ten zadoček viacej zničiť, ak máte doma nejaký gumený expandér, dáte si ho pod kolená. Ja, aby som si to že úplne sťažila, tak si ho dávam takto do osmičky, tým pádom mám ešte väčšiu záťaž. Pod kolena, krásne, hej. Ľahnete si na chrbátik. Päty dajte dostatočne blízko k zadočku a keďže máme gumený expandér, tak sa snažte natiahnuť ten gumený expandér do šírky, aby ste cítili, že sa vám zapojili aj vonkajšie stehna. Teraz pozrite sa na môj zadoček. Podsaďte pánvu, stiahnite zadoček, teda sedacie svalstvo, kontrahujte svaly pánového dna, brúško zatlačte čím najviac dozadu do chrbtice a pekne sa vyrovnajte. Obidve ramená sú krásne na zemi. Položte dlane na zem, špičky dajte dohora, tým sa vám zaťahne presne táto časť. Čiže robí táto časť zadočka a posunieme aj vonkajšie stehna. Čiže aj táto časť zadočka sa pridá. Nadýchnite sa a výdychom vytlačte pánvu dohora. Teraz cítim úplne, že ma štípe zadoček. Pozor, chyba. Nesmiete sa prehnúť. Vaša panva musí byť podsadená a brúško tlačíte dolu. Takže ideme nádych a výdych. A zatiahnite brúško a kontrahujte zadoček. Stále aj smerom dolu. Zadoček je stále stiahnutý. A výdych. Nádych a výdych. Môžete robiť 20-30 opakovaní, že vás úplne palí zadok. Pozor, dôležité je mať špičky dohora. Áno, aby bol krásne zatiahnutý, kontrahovaný. A kto chce na záver sa zabiť, unožovanie nohami. Výdych, výdych. Úplne vás bude štípať. Úplne bude ako kameň. A poďte dolu. A keďže ho budete riadne cítiť, pritiahnite si pekne kolenka, brúšku. A relax. Skúste spraviť toľko opakovaní, že vás bude štípať zadok do nepríčetnosti. Páže. Strašne veľký problém, pretože keď nie sú dokonalé, môžete nosiť len dlhé rukavy. Viete, čo je najlenivejší sval na tele? Ktorý? Počúvam? Ale... No predsa triceps, sviniar. Jaký je škaredý, hej, v tých ramenkových tričkách. Ukážem vám kľuky. Najprv ľahšia verzia, pre tých, čo si netrúfate. Opäť ja používam moje pomôcky, ale vy môžete len položiť paže na zem, prsty smerujú dopredu. Takže, pokrčte kolená, prekryžte si nohy, pozrite sa na môj zadok, čo vykoná. Podsaď pánvu, stiahni zadok, brúško tlačíš dohora do chrbtice, vytiahneme sa, lopatky sú vzadu dolu, pekne sme vystretí. Nádychom prejdeš čestne nad zem s prsiami a výdychom sa vytlačíš hore, čo je najdôležitejšie. Lakte smerujú dozadu a idú najúžšie popri tele, ako sa dá. Nádych a výdych. A zatiahnem ten tricepsový sval. Nádych a výdych. Skúste si to. Tí, ktorí ste v lepšej kondičke, ideme ťažšiu verziu, na vystretých nohách, podsaď pánu, stiahni brúško, vytiahni sa a ideme. Nádych, hrudník nad zem, výdych, vytlač sa. Nádych, výdych. Toto cvičenie je už naozaj ťažké. Cítite to aj vy, že som sa zadýchala. Challenge. Keď budete robiť 10 takýchto kľukov, tak si myslím, že už ste v pohode vo forme. Milé dámy, boky. Tento cvik je jeden z najobľúbenejších na mojich fit pobytoch, pretože je aj ťažký, ale je hlavne veľmi, veľmi účinný. Poďte so mňou na to. Lahnite si na bok, oprite si pekne hlavu o dlaň. Horná paža sa oprie dlaňou o zem, prsty smerujú k brade. Pokrčte mierne kolena, flexujte chodidlá, nadýchnite sa, výdychom spodnú nohu natiahnite, pretože máme gumený expandér a chceme makať. A hornú nohu dajte tak, aby bolo koleno pred pánvou. Flexované chodidlo, predkolenie rovnobežné so zemou. Pozor, nádych a výdychom natiahnite gumený expandér čím najviac. Takže toto je zle, keď otvárate koleno, ale nádych, výdychom hore, predkolenie stále rovnobežné so zemou. Nádych. Výborne. Nádych. Super. Pri tomto cviku vám pracuje
zadoček a vonkajšia strana stehna. Je naozaj veľmi účinný, ak dokážete spraviť aspoň 10 opakovaní, perfektné. Na záver, po 10. opakovaní natiahnutá gumička len malé príťahy dohora. 4, 3, 2, 1. Strašne to páli, ale vy ešte pokračujete na druhú stranu, pretože máme 2 nožičky.